videa. Dneska si iba otvoríme konečne Brawl Pass po dlhom čase. Šetril som si úplne celý, že všetko otvorím s vami, takže poďme na to. Máme tu veľmi veľa Star Drop, 50 gramov. Máme draka, jupi. Máme draka. Ako sú, ja to mám vlastne prevedať. Max. A Legendary Star Drop a Star Powerka, samozrejme. Dobre, kružný. Máme kružný máme. Byron! Try some snake oil extract. No a to je všetko. Takže ďakujem za pozoranie videa a čus.